Vítaj v Mabáku. V tejto časti si ukážeme komplexnú funkciu. Komplexná funkcia v tomto prípade bude fz rovná sa z na druhu, pričom z je z oboru komplexných čísel. Z, ktoré vstupuje do funkcie f, bude na výstupe ako z na druhu. Komplexné číslo z do vstupu môžeme napísať ako x plus y krát i. To sú súradnice toho komplexného čísla v komplexnej rovine. A komplexné číslo z na druhu na výstupe môžeme písať ako, povedzme, komplexné číslo dvojité v. To sa zapíše ako u plus vi. Zase nejaké dve iné súradnice v inej komplexnej rovine. Trochu si pripomeňme, čo znamená funkcia. Funkcia zobrazuje nejaké x, povedzme pre reálne čísla, do iných reálnych čísel, povedzme x na druhu. Neskôr tieto dve reálne osy boli posadené tak, že sa začali zobrazovať kolmo na seba s tým, že sa pretínajú v nulovom bode a tak vznikla kartezianská súradnicová sústava. Takto vznikli grafy funkcií, ktoré sa do tejto sústavy zobrazujú. Otázkou však zostáva, čo je grafom funkcie fz rovná sa z na druhu. Skúsme preskúmať prvé komplexné čísla v komplexnej rovine vstupu, ktoré potom umocníme na druhu. Ako prvú spravíme tabulku červených čísel, čo bude 5 čísel. Z bude z komplexnej roviny, kde imaginárna zložka nadobúda nulové hodnoty, to znamená je tam 0i, nemusíme to ani písať, ale pre lepšie zobrazenie alebo lepšie pochopenie to tam napíšem. A druhý riadok z na druhu bude jednoducho toto číslo umocnené na druhu. Násobenie komplexných čísel umocní dĺžku a zdvojnásobí uhol. Ak si to chceš zopakovať, pozri si jedno z predchádzajúcich videí, ktoré som natočil práve o násobení komplexných čísel. Ja použijem nástroj Wolfram Alpha, mám stiahnutú apku v mobile, kde jednoducho zadám komplexné číslo, ja neviem, napríklad 1 plus 0i a to celé v zátvorke umocním na druhu a mám výsledok. Ten zapíšem do druhého riadku. Postupne pre všetky čísla takýmto spôsobom. Modrá tabulka modrých komplexných čísel bude zase množina bodov. V tomto prípade urobím body A, B, C, D, F, G, až 8 ich bude. A tam sa komplexné číslo tiež nemení, alebo imaginárna zložka sa tiež nemení. A síce I má hodnotu 1 a mení sa reálna zložka. A postupne zase každé z týchto čísel pomocou nástroja Wolfram Alpha umocním na druhu a mám hodnotu Z na druhu, ktorú píšem do druhého riadku. Tabulka zelených čísel, zase 8 bodov A až G. Imaginárna zložka sa nemení, ostáva I pol, mení sa len reálna zložka a znovu umocním na druhu pomocou mobilnej apky a postupne získavam hodnoty pre Z na druhu. Fialová tabulka fialových čísel znova bude obsahovať 8 bodov z komplexnej roviny, kde sa mení imaginárna zložka a reálna zložka ostáva 1 polovica. A postupne zase umocňujem na druhu každý jeden z bodov a získavam výsledok. A konečne hnedá tabulka a zase mám 8 bodov. Čísla z komplexnej roviny vstupu budú meniť imaginárnu zložku a reálna zložka ostane konštantná na hodnote 1. Znovu Wolfram Alpha umocním na druhu, vypočítam každý jeden bod postupne a získavam body, ktoré sa zobrazia vo výstupnej komplexnej rovine. Ako prvú vezmeme červenú tabulku alebo červené čísla a zobrazíme ich postupne najskôr do vstupnej roviny a potom každý jeden bod do výstupnej roviny. Vstupná rovina je z a výstupná rovina je z na druhu. Ako môžeš vidieť, kým vstupná rovina z obsahuje všetky reálne čísla aj doľava aj doprava, tak výstupná rovina z na druhu tieto čísla preklápa len do kladnej polosy reálnej časti a tým pádom sa zobrazujú len doprava od nuly. To znamená, Ačko ostáva v nule, Bčko je zhodné s Dčkom a Cčko je zhodné s Ečkom. Vezmime teraz modrú rovinu. Modré body vo vstupnej rovine sa zobrazujú na priamke, ktorá je v podstate zobrazením konštantnej funkcie s hodnotou 1. A keď sa zobrazia tieto body vo výstupnej rovine, to znamená sú umocnené na druhu, tak oni sa zobrazujú do takej zvláštnej paraboly, ktorá ako keby leží okolo osy x.
Postupne body ABCD, EFG zobrazíme do jednotlivých bodov v výstupnej rovine a sú to v podstate pôvodné body Z umocnené na druhu. To znamená, niečo sa deje aj s reálnou zložkou, ako môžeme vidieť, a niečo sa deje aj s imaginárnou zložkou. Zelené čísla zo zelenej tabulky sú tiež vo vstupnej komplexnej rovine konštantnou funkciou, 1/2. Samozrejme, tá ypsilonová os zobrazuje imaginárnu zložku komplexného čísla, takže je to 1/2 i. A do výstupnej komplexnej roviny z 1/2 sa zobrazujú znovu do takej parabolickej krivky. Tento raz je ale trošku sploštená, ako keby. Všimni si, že hodnoty zo zelenej tabulky aj vo vstupnej, aj vo výstupnej komplexnej rovine sú zobrazené medzi červenou a modrou časťou. Fialové body z fialovej tabulky budú zase konštantné, čo sa týka reálnej zložky, 1/2, a imaginárna zložka sa postupne mení smerom nahor, smerom nadol vo vstupnej rovine. Vo výstupnej rovine sa tieto body znovu zobrazujú do takej sploštenej parabolickej krivky. Tento raz však si všimni, že ide táto krivka svojimi otvorenými koncami smerom do mínusových hodnôt na reálnej osi. Rovnako si všimni, že je symetrická podľa osy y so zelenou krivkou. To znamená, sú svojím spôsobom zrkadlové. A konečne tu máme hnedú tabuľku hnedých čísel, čo bude znovu priamka vo vstupnej rovine s reálnou hodnotou 1 a s meniacou sa imaginárnou zložkou. A postupne body A, B, C, D, E, F, G sa zobrazia znovu do výstupnej roviny v tváre parabolickej krivky, ktorá je tentokrát symetrická s modrou parabolickou krivkou. Tou úlohou je preskúmať zaujímavosť spoločných bodov týchto jednotlivých vstupných a výstupných priamok alebo kriviek. Všimni si, že ak na vstupnej komplexnej rovine sú body zhodné, tak sú zhodné aj na výstupnej komplexnej rovine. Toto už ponechám na tvoje skúmanie, bádanie, tvoju zvedavosť. Každopádne, ak sa ti video páčilo, daj mu like, zdieľaj ho medzi kamošov, ak potrebujú pomoc s komplexnými číslami. Pomôž šíriť Mabák tým, že mu dáš odber. Čau.